Zamysleli ste sa niekedy nad tým, ako veľký je vesmír v skutočnosti, keď to, čo práve teraz vidíme na nočnej oblohe, je len prízrak niečoho, čo už možno miliardy rokov vôbec neexistuje? Najšokujúcejší fakt, ktorý musíte hneď na začiatku prijať, je ten, že náš pozorovateľný vesmír má priemer ohromných 93 miliard svetelných rokov, no napriek tomu sa jeho okraje od nás v tejto sekunde vzdialujú rýchlosťou oveľa vyššou, než je rýchlosť svetla samotného. Existuje tu však jedno hlboké a temné tajomstvo, záhada o tom, čo leží za touto neprekonateľnou hranicou a prečo sme fyzicky uväznení v našej malej, neustále sa zmenšujúcej kozmickej bubline, o ktorej budem v dnešnom videu podrobne hovoriť. Keď sa pozriete na slávne zábery z týchto teleskopov, vidíte tisíce galaxií v kúsku oblohy, ktorý je veľký asi ako zrnko piesku, držané na dĺžku vašej paže. Každá jedna hviezda, ktorú vidíte voľným okom, sa nachádza len v našom bezprostrednom galaktickom susedstve, v Mliečnej dráhe. Sme ako mikróby na zrnku piesku, ktoré sa snažia pochopiť veľkosť celej Sahary. Je zvláštne pomyslieť si, že celá naša ľudská história, všetky naše veľké impéria, vojny, lásky, objavy a tragédie sa odohrali na tomto jedinom, bezvýznamnom zrnku. Všetko, čo poznáme, je len statistická anomália v chladnom prázdne. Ale aká veľká je táto prázdnota v skutočnosti? Aby sme to vôbec dokázali pochopiť, musíme najprv naraziť na prvú obrovskú prekážku nášho vnímania reality, a tou je samotné svetlo. Svetlo je tá najrýchlejšia vec, akú vo fyzike poznáme. Pohybuje sa rýchlosťou takmer 300 000 km za sekundu. Znie to neuveriteľne rýchlo však, ale vo vesmírnom meradle je táto rýchlosť zúfalo až komicky pomalá. Keď sa pozeráte na mesiac, nevidíte ho taký, aký je práve teraz. Vidíte ho taký, aký bol pred niečo vyše sekundou. Naše vlastné slnko vidíte tak, ako vyzeralo pred 8 minútami. Ak by slnko v tomto momente z ničoho nič explodovalo, alebo navždy zmizlo, celých 8 minút by sme o tom vôbec nevedeli. Ľudia by sa smiali, pili kávu a žili svoje životy v úplnej nevedomosti o blížiacom sa konci. Tento princíp vesmírneho meškania znamená, že náš pohľad do vesmíru je vlastne pohľadom do hlbokej minulosti. Hranica nášho pozorovateľného vesmíru je určená výlučne tým, ako ďaleko stihlo svetlo doletieť od momentu veľkého tresku. Čas, ktorý uplynul, je zhruba 13,8 miliardy rokov. Logicky by ste si teda mysleli, že vesmír má polomer 13,5 miliardy svetelných rokov. Lenže tu prichádza ten spomínaný chýbajúci dielik skladačky, o ktorom väčšina ľudí nevie. Vesmír totiž nezostal stáť na mieste. Priestor samotný sa naťahuje. Kým svetlo z tých najprvších a najstarších galaxií cestovalo k nám cez prázdnotu, priestor medzi nami a nimi sa neustále zväčšoval. Preto je dnes priemer nášho pozorovateľného vesmíru spomínaných 93 miliárd svetelných rokov. Ale tu prichádza ten skutočný existenciálny strach. Ak sa vesmír rozpína, a toto rozpínanie sa dokonca zrýchľuje kvôli neviditeľnej sile, ktorú nazývame temná energia, znamená to jednu desivú vec. Temná energia je ako neviditeľný prízrak, ktorý rozťahuje samotnú štruktúru reality. Galaxie na samom okraji nášho obzoru sa od nás kvôli nej vzdialujú rýchlejšie ako svetlo. Fyzikálne zákony to dovoľujú, pretože sa nepohybuje hmota v priestore, ale naťahuje sa samotný priestor. Nikdy ich nedobehneme. Akákoľvek civilizácia tam vonku, akýkoľvek život, je pre nás navždy stratený. Sme absolútne a nezvratne izolovaní. Prečo vôbec existujeme, ak je náš osud len pomalé vzdiaľovanie sa od všetkého ostatného a nakoniec večná mrazivá tma? Možno odpoveď leží v tom, že vesmír nemá žiadny inherentný zmysel. Je to len chladný mechanický proces a my sme len náhodní, dočasní pozorovatelia svedomím. Ale ak je toto len náš lokálny pozorovateľný vesmír, vynáša sa ďalšia, ešte znepokojujúcejšia otázka.
Čo leží za jeho hranicou? Zastavme sa na chvíľu. Uvedomte si túto myšlienku. Vnímajte to ticho okolo vás. Za hranicou tých 93 miliard svetelných rokov je niečo ďalšie. Fyzici sa zhodujú na základe detailného štúdia tvaru a plochosti nášho vesmíru, že ten skutočný, celkový vesmír je oveľa, oveľa väčší. Podľa niektorých matematických modelov z Oxfordskej univerzity a dát z kozmického mikrovlnného pozadia by mohol byť celkový vesmír najmenej 250 krát väčší ako ten pozorovateľný. Predstavte si našu Zem. Pozorovateľný vesmír by v tomto prirovnaní nebol ani len veľkosti jedného malého mesta, kým skutočný vesmír by bol celá planéta. A existuje reálna možnosť, že je nekonečný. Ak je vesmír skutočne nekonečný, znamená to jednu mimoriadne desivú vec. Predstavte si, že by ste hrali s balíčkom kariet. Ak by ste karty miešali do nekonečna, skôr či neskôr by sa musela zopakovať presne tá istá postupnosť. V nekonečnom priestore sa hmota a energia môžu usporiadať len do konečného počtu možných kombinácií. To by znamenalo, že kdesi nepredstaviteľne ďaleko existuje presná kópia našej slnečnej sústavy, presná kópia našej Zeme a dokonca aj presná kópia vás, ako práve v tomto momente pozeráte toto video. Je to fascinujúce, no zároveň to vyvoláva hlboký pocit absolútnej bezvýznamnosti. Ak existuje nekonečno verzií nás samých, má náš jediný život vôbec nejakú unikátnu hodnotu? Má zmysel sa vôbec o niečo snažiť? Nikto naozaj nevie, prečo tu sme. Keď sa pozeráme na túto nepredstaviteľnú škálu, je veľmi ľahké upadnúť do kozmického nihilizmu. Vesmír je taký obrovský a starý, že naša planéta je len atómom v oceáne nekonečnej prázdnoty. Naše životy z pohľadu celého kozmu netrvajú ani len zlomok sekundy. Sme v podstate nič. Prach, ktorý na chvíľu nadobudol vedomie na vlhkej skale letiacej vesmírom. Ale možno práve v tomto uvedomení sa skrýva tá najväčšia krása našej existencie. Keďže vesmír je chladný, temný, neosobný a pravdepodobne nekonečný, nekladie na nás vôbec žiadne požiadavky. Nemáme žiadnu vopred určenú vesmírnu úlohu, nikto od nás nič nečaká a vesmíru je úplne jedno, čo urobíme. To znamená, že zmysel si tvoríme my sami. Každý náš malý okamih, teplo ranného slnka na tvári, hlboký rozhovor s blízkym človekom, bolesť, radosť, to všetko má obrovskú hodnotu práve preto, že je to také dočasné a nesmierne vzácne. Sme spôsob, akým vesmír spoznáva sám seba. Bez nás by tento obrovský temný priestor len prázdnou, tichou scénou bez divákov. My sme tí, ktorí mu dávajú farbu, emóciu a význam. Tajomstvo toho, čo leží za hranicou nášho pozorovateľného vesmíru, zostane s najväčšou pravdepodobnosťou navždy nevyriešené. Fyzika nám jednoducho nedovoluje vidieť ďalej, nedovoluje nám prekročiť túto bariéru. Sme navždy uväznení v našej lokálnej bubline svetla, zatiaľ čo sa zvyšok kozmu od nás neúprosne vzdialuje do večnej temnoty. Skutočná veľkosť vesmíru je možno nekonečná, možno len nepredstaviteľne obrovská, no v každom prípade je to niečo, čo absolútne presahuje ľudské chápanie. Zostáva nám len ticho žasnúť nad tým málom, čo vidíme, a uvedomiť si našu krehkosť. Ak by ste sa však predsa len mohli na jedinú sekundu pozrieť za túto neprekonateľnú hranicu, čo myslíte, že by ste tam našli? Boli by to len ďalšie prázdne galaxie? Absolútna ničota? Alebo niečo úplne iné, čo si ani nedokážeme predstaviť? Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak sa vám páčilo, budem rád, ak dáte odber kanálu Pokojný vesmír a pozriete si aj ďalšie videá.